A je to tu, Kriston SMP, diel druhý. V tomto dieli sa toho stane extrémne veľa, takže dúfam, že si dnešné video užijete a my ideme priamo na to. Tieto dva dni boli trocha kľudnejšie, no jedna dôležitá vec sa predsa len stala. A bolo to práve ospravedlnenie od Lukáša. Čím sa jeden konflikt medzi nami skončil, no čo skoro začne ten druhý s úplne inou osobou. Tento deň sa začal pomerne pokojne. Streamovali sme s Bleskom, pričom sme sa venovali hlavne stavaniu a rozširovaniu bejsky. No čo skoro nás navštívil jeden záhadný človek, ktorý je veľmi dôležitý pre ďalší vývoj tohto videa. Halo. No? Ja počujem vaši hlavu. What the hell? Takže po vzájomnom zabití sa sme získali naše Minecraft z hlavy, pričom záhadný človek menom Shadowdan odišiel. No veď, čo by sa mohol len pokaziť? To by ukradol môj meč. Nikto. Ja to nebyl. Daj mi ho, prosím ťa. Tady ho máš. To není môj meč. Ja som mal iný, ja som mal taký rúžový. Shadowdan, ne? Počúvaj ma, Shadowdan, máš môj fialový meč? Mám modrý. Nemáš ho v backpacku? Nie. Nemám, proč? Kamu, čo ma ťam, to... jam? Kam zdrháš? On ho mal? Jo, fakt že jo, on ho měl u sebe. Takže, Shadowdan už definitivně odišiel a preto sa už nič nestalo. Že nie. Akurát, že vôbec. Ow. Tam tu chýbajú veci. Je tu Shadowdanová hlava, nie je tu enchant. Pozriem na orečka, chýbajú tu. A few moments later. Čau, evidentne vám niekto vykradol bejsku. Ja si predal? Nie, nerobím. Naozaj niekto vykradol bejsku. Bola tam nejaká správa, ne? Áno. Prince Farmans. Dáme to nahlasiť majiteľové. Proste v každej čestke chýbajú veci, môžete kľudne popozerať. Boli tam normálne veci. Je tady napsán Shadowdan. Takže Shadowdan? Je to den zpátky. Tu chýbajú dole veci ako orečka. Ale žádný data. Jak je to možný? Vy používáte česky z módu, že jo? A jo. Oni nespadají do Core Protectu. Pozrieť to zase takú vykrádu, že sa troška prezradil. Napsal to tady Shadowdan, ale. Áno, jasný. Dobrý, je to ja? Shadowdan. Máme tady Core Protect, ty jdeme si pro tebe. Máš balku. Po tomto zaujímavom zistení nastal čas na vyšetrovanie, ale aj na to, aby sme naspäť získali naše veci. Shadowdane, môžu mít vysvetlení? Proč se v jejich base vyskytuje tvoje jméno? Ja som ho včera nasel až ve 12. A taky tady byl Dalil Limonáda. A mám zpátky veci, kluci. Vrátiš to do posledního a dáš im odškodnění. Presne tak. Later. Počkaj, tu ťa zastavím. Pretože po príchode Shadowdana a ďalších som mal na videu ozvenu. Jo, tak bys nám mohlo vrátiť ty veci, ktoré máš teď na sebe. A áno, bolo to len kvôli tomu, že som mal na Discorde zapnutý Amálkou, a.k.a. rohličkou stream. No aspoň sa pokúsim zhrnúť to, čo sa stalo. Po ich príchode nám začali naspäť dávať naše veci, no bolo to pomerne netradičným spôsobom. Zabalili nám ich totiž do vianočných darčekov, no malo to svoj háčik. Nope. Nedali nám všetky naše veci, hlavne teda zácne orečka ako peridotity a rodochrosity, ktoré sme predtým mali, no nedali nám ich a namiesto toho nám dali pomerne veľké množstvo emerald blokov. A potom som konečne vypol Amálkov stream a ozvena definitívne skončila. Jojina. Proč máš tu rudu, kterou máš? Ten chestplate, to je ta rutušová ruda. Už se vytěžuje sám, už jsem to říkal. Nevrátili jste nám ani tu růžovou rudu, ani jednu. Já jsem prehledal čestky, neboli tam. Mě to nezajímá, že si prohledal čestky a tu rudu chci. Ale jdem tam třeba potom vrátíme, jestli budeme moct na to čest na farmě, jako já nevím, kde je teďka. No natěžíte, no aby v tom už domů. Po ich odchode to bohužiaľ ešte chvíľu vyzeralo, že sa môže ešte niečo stať, no nakoniec sa od našej bejsky stiahli. Zvyšok tohto dňa bol už pomerne pokojný. Venovali sme sa hlavne ťaženiu a stavaniu zemiakovej farmy s Peterinom, pričom som nezabudol pozabíjať pár zombíkov v zombie farme, ktorá bola postavená len pár dní dozadu. Tento deň sme sa dozvedeli, že so Shadowdanom bude možno súd, ktorý sa nakoniec neuskutočnil, ale Shadowdan dostal niekedy okolo nového roka ban. To však nebolo všetko. Počas toho, čo sme s Bleskom a Peterinom riešili tieto novinky, tak tam zavítal Fiesto so zaujímavou podúkou. Chcete nejaký dobrý obchod? Jestli máte ty potatoes, tak môžete otevřít obchod na spavnu. To znie zaujímavé. Až budú tie metra hotové, tak určite ako pôjdeme niečo postaviť. Tieto plány boli nakoniec dočasne odložené, keďže o hodinu neskôr sa konal prvý event v Nedri, na ktorý som však nemohol prísť, keďže som v tom čase nebol doma.
10. a 12. deň som na serveri nebol, no aspoň si ideme zhrnúť to, čo sa stalo počas 11. dňa na Crystal SMP. Takže, deň začal tým, že sme s Petrínom dokončili zemiakovú farmu, no medzi tým som našiel pomerne zaujímavého villagera. Následne som si išiel enchantovať armor na Protection 3 a Protection 4, pričom Petrino sa hral na kuchára. Môžu ti uvažiť tú bolognese. Potrebujú tomáto, dvakrát jedny nudle. Ježiš, my už nemáme fakt ako hoviezdne maso. Nejakú kravu musím nájsť a zabiť ju. Svoju učiteľku nezabíjaj, prosím ťa. Nemusíš, varce, ja ti udiam ako bolognese s ovčákem. Tady máš. Díky moc. A týmto sa toto video, ale aj udalosti z roku 2023 na Crystal nekončia. Ak sa vám tento diel páčil, tak dajte like, odber a zvonček. A my sa uvidíme čoskoro pri ďalšom dieli Crystalu. Dovtedy sa majte a ahojte.